Čo keby sme si na chvíľu oddychli od vojen? A postavili si tu mestečko. To nie je taký zlý nápad. Súhlasím. A tak sa začalo stavanie mesta. Haló, poprosil by som uhľadzovanie. Hneď sme tam. A mestečko je uhladené. Prevrátiť! Yes, postavili sme prvý dom! Máme prvý dom postavený. Jej. Yes, táto budova budeme používať ako školu. Alebo knihovňu. Ja si myslím, aby to boli obidve. Že v tej škole bude knižnica. Dobre. Ďalšia budova je hotová.